što vjebe roga šjala na veci, a niće vlasni svetlo. Tvoje skazene je hore ako besni pesten. Doma penja zema moc, sama pravo veta. Žijeme sveće, vtorom pravda ne znamena vela. Žabo miš je spori nasilija, šađe zloba. Su mjesta na ktorih teče krv, vjadzak pitna voda. Spodnih 90% da hornih 10. Taka je naša doba, spravodljivost mjesto nema. Tak vela ljudi stava hradbi, ale malo kdo mosti. Asi preto je ťaške veriže, ne su sprosti. Nosja maski a klamu sami sebe, ľuďom jebe. Ľuďom jebe, ne len tu, ale na celom svete. Ľudia su chamtiví, zlomyselní a závislivi. Svoje chyby nevidia nikdy, radi súdia iných. Keď ide o peniaze, vtedy zase vidia iba seba. A vtedy čest neznamená veľa. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to fakt, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje? Čo sa deje? Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to v piči, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje? Čo sa deje? Pamätáte sa, keď padli dvojičky? Nikto netušil, že lietadla rozjebu vežičky. A všetky tie vojny a zlo na tomto svete. Čo k tomu môžem povedať? Ľuďom jebe. Niektorým zo života, iným z roboty. Lebo majú málo, aj keď makajú jak kokoti. A bohatí už nevedia, že čo od dobroty. Majú domy a jachty obrovskej hodnoty. Politici stále sľubujú lepšie časy. Pritom im ide iba o jedno, ovládať masy. Chcú získať moc a kontakty. Robia biznisy a podpisujú kontrakty. Máme policajný štát, ktorý si ťa preverí. Do budova škôl inštalujú kamery. Odpočúvajú a nahrávajú všetky hovory. Nezabudni, že ťa počujú, keď s niekým hovoríš. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to fakt, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje? Čo sa deje? Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to v piči, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje? Ani sa nečudujem, že niekomu z toho zadrbe. Keď vidí meno vlastného syna vyrité na hrobe. Život prináša aj tragédie, lebo je raz taký. A dá sa pochopiť, keď pre ne človek hlavu stratí. Nedokážem ale pochopiť, že ľuďom jebe. Stolke nenávisti, ktorú cítia voči sebe. Čo sa deje? Že musíme byť stále vo vojne. Kurva, kde je nejaká snaha riešiť veci pokojne? Ľuďom jebe, stále ženú sa za pachom peňazí. Kvôli prachom, svojim prachom vedia nohy podraziť. Je to chamtivosť, však sme blbší ako opice. Ľudská márnivosť už odjak živa nemá hranice. Ľuďom jebe, stále závidia si jeden druhému. Bohatému víkend príjme a penku chorému. Je to chore, že takto vlastne nadávam aj sebe. Ale nemôžem si pomôcť, bracho, ľuďom vážne jebe. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to fakt, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje? Čo sa deje? Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to v piči, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje? Čo sa deje? 14. výročie etnické masakry v africkej Rwande. Bola najmasovejšou genocídou od skončenia druhej svetovej vojny. Počas 3 mesiacov padol za obeť takmer milión ľudí. Takmer milión obetí. Počas genocídy kurda v 80. rokoch zahynulo 180 tisíc ľudí. Teroristické útoky v Casablanke v roku 2003 otriasli celým Marokom. Počas niekoľko mesačných nepokojov zahynulo približne 1000 ľudí a asi 300 tisíc prišlo svoj domovy. Kosovskí albánski povstalci údajne koncom 90. rokov zabili desiatky Srbov a predali ich orgány. Teherán pracuje na vývoji jadrovej bomby. Výrobu jadrovej bomby. Viac vojakov do Afganistanu. Samovražedný atentát zaútočil. Podozrivých z terorizmu po útokoch z 11.